Volá voda Jont, pán Angel, Maťo. Poď, Maťo, hoď to, hoď to. Jont! Jont! Okay. Voda! Volá voda Jont! Jont! Volá voda Jont! Volá voda Jont, Gelbana! Gola, voda, Jončák! Bána! Bána! Jeden sa. Dobre. Ty Tomáš. Zober si vás, som banán. Ja mám. Hoto! Jončák, Kiel, banán. Odhotol. Kiel, Kiel, banán. Kiel, banán, Jonč. Dobre, Tomáš, hop, hop. 3 minúty na Tomáša. Poď, poď, poď. Či na Martina. Poď, poď, zaber. Pan Ankel. Jonťák, pan Ankel. Jonťák. Jonťák, pan Ankel. Pan Ankel. Začneme Gelom. Pan Ankel, tu je Gel. Jonťák. Jonťák. Poď, Marek, poď, poď, poď. Kola! Pana, jo, Kiel! Voda, voda! Voda, voda! Kiel, pana! Kiel, pana! Stavím! Dobre to je! Kiel! Kiel, jo! Kiel! Taká. Poď, poď, poď. Poď, poď, poď. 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 Čo chce? Poď, poď. Poď, poď. Poď, poď. Poď, poď. Poď, Čakajte týmto dvom krpáňom, ktorí našli odvahu a strčili sa ráno do tej studenej vody. Samo a Gabika! A víťazkou tejto kategórii sa stala Zuzana Kortošová. Simona Skrúzana, na druhom mieste Zuzana Sabová a víťazkou tejto kategórii Femme Stylistov Aquatlone sa stala Zuzana Kortošová. Takže ešte raz do tretieho miesta Michal Sabadaj, na druhom mieste Viktor Bielik a víťaz je Simon Brunovský. Pre vás prichystané plávanie. Budete odštartovaní. Idete z obidvoch strán, zužujete sa a túto bojku poberáte po pravej strane. Jedno kolečko je 400 metrov, to je málo. Idete 800, kde pojete dve kolečka a prichádzate sem. Štartovné čísla, dopredu štartovné čísla a vybiehate na beh. Pred prvým, kto je prvý, je šťastný, pretože pred ním ide cyklista, ten vás nepovlúdi. Ale inak medzi smetiakom a Nokia bannerom vychádzate na chodník a po chodníku idete až... 105, vidia Tomáš, Prešov! 106 Vladimír Heker, Žilina, 107 Ivan Moskovič, Petržálka, 108 Marian Dorňák, Bratislava. A odstartované bolo ďalšia kategória v rámci Atlasovu, Srdovia, Potoku, Úsky, Open 5 a Žilina.
seniori a muži a ženi a veterani a opet na do pačuću. No a ja to mám spravu aj cyklistiky z Half Ironmanu, takže na čele stále Karol Zalaj a na jeho dorstrel jazdí Petr Pavlovčík.